Čaute, ja som Stolička a dneska si zahráme Snake.io. Ja to už celkom veľa hrám, už vidíte, že mám aj trochu lepšiu postavu. A momentálne vám idem ukázať, ako to hrám, lebo ma to len tak proste napadlo. Takže v tejto hre ide vlastne o to, aby som zbieral tieto guličky a nesmiem do nikoho naraziť. A keď do mňa niekto narazí, tak umrie a všetky tie jeho bodečky, ktoré pozbieram, tak jedna je za 5 bodov a vlastne keď ja pozbieram 10 týchto gulíčiek, tak bude mať jeden ten pásik, ten bod. Už máme 16. 17. To je celkom už veľa, 17 bodov navyše. Ale furt to není, lebo vidíte, najlepší, ja mám 193 a najlepší tu má 700 dokonca. A vidíte, toto není tá fejková verzia, teraz do seba som narážal, vidíte. Lebo v tej fejkovej verzii, keď sám do seba narazíš, tak umreš. Čo je úplná blbosť podľa mňa, ale... A takto, keď predo mňa niekto behol, tak som už asi 20 krát umrel. A nie je dobrá stratégia takto behať, čo? Práve keď mi to išlo tak dobre. Prečo? No dobre. Tak pozrieme sa, či to máme nejakú odmenu. Nič tu nemáme. Dobre, čo máme nové v store? Skin, ukáž, skin mám nový. A to je táto blbosť. A čo máme v store? Nič tu neviem. Toto, dobre. Za reklamu 5 minci to sa nevyplatí vôbec. No čo? My si asi dáme Start Big. Ja by som si zahral ten Start Big. Lebo tam máme nejaký bonus, tak dáme Start Big. No. Už sa nám to načítalo a ideme, čo máme. No, to je celkom dobré. Wow, toto je fakt super. Toto je mega OP. Wow, teraz sme to dobre využili, teraz je to extrém. Toto je super, už mi to pomaly končí. No, ale to do nás niekto narazil, tým pádom umrel. Takže všetko toto môžeme spopať a vidíte, aký som veľký. Ja som tu najväčší. Nice. A ten druhý najväčší je nejaký cel. Ten má iba 800. Skúsime tu ináč niekoho uväzniť, tak v sebe. Na nešťastie sa poslednej sekunde sa tak vyhol. No a skúsime tu asi niekoho uväzniť. Neviem síce koho, ale niekoho uväzníme. Treba z tohto šedého nie, on ide zo zlej strany. Koho takého veľkého by som skúsil. Ešte som zatvoril len takých malých, ako bola táto zebra, alebo čo to bolo, kráva. Vidíte tuto? No, ale ešte nikdy som takého veľkého nikoho nezadržiaval. Môžem to skúsiť, ale ešte som to fakt nerobil. Skúsime to. Treba som toho leva. Alebo nie, tohto je robota, či nie, ten je moc malý. Tohto leva, áno, tohto leva. Tak, aj tohto pičvíka. Tak, spapaj to aj tak do mňa skôr či neskôr nabúraš. Čo? Veď on narazil predsa do mňa? Čo to bolo? No nič. Čaute, a pokiaľ na tomto videu bude 5 lajkov, tak bude ďalší diel.